Popravde som ich nečakal, že už budú tu. Po tom, čo ťa dvihnem za tých 10 sekúnd, more. Hej. Čo ja som toho druhého vôbec nevidel, iba hen to za plotom. Však tiež. Kade to ide? To ideme kam? Nuž. Neviem. Ale je mi to jedno. Poďme hneď hapo. Nevidím nikoho. Tiež ne. Už dobre. Mne dve štvorky koupí na sebe. No prosím, minulo si sa sťažoval, tak teraz máš. Keď by ťa počúva. No, SR-kový tlmič aj ona, SMG-čkový. Easy. No. Česká skoupa, hneď za tými štvorkami. Jebe. Ja to je. Čunné, veru, čunné. Nezvyk veru, také je to veci. Ďalší SR-ko, už má dva SR-kové tlmiče. OK. Tak keď budeš potrebovať. No keď nájdem nejaké sr. Srdmr. No. No mám sr. Nice. Čo je? Sr. Držať navyše. To mi netreba.
padu ti netreba. Padu treba a štepič môžeš vyhodiť, už som našiel ďalší. Lol. To sú asi z celej mapy, ty kokot. Asi áno. Dobre, čik padu mám navyše. OK. Extended arco by som našol. OK. Vidí sa. Trojkovú tašku máš? Nie. No, neznam, že nám dojde Gabo hodiť ešte drop. Keď sa tak vtiera. Extended no. Mám, môžeš vyjebať. Mhm. Sedem plechov, jak som našel, nič vác. No pustí, je to dosť také biednejšie. Padák. Wow. Dobre, dobre, padák, neberiem všetko, keď to zaujíme. Mexik. Budem ešte extend na SMGčko. Thank you. No, aké ty boosty. Tam v sklade cez cestu si bol? Hej. Ďalší štepič jebe. Fak sú to z celej mapy. Dobre. Zónu máme. Kompenzátor AR. Dobre. Dobre, zoberiem. Počkaj, to je týpek? Je. Aha, ne, do piči, to je strašák, ty kokot. Thank you. A ako vyštepíš, nechceš? Nie, nemám. Až mám na ono, na SLR plné. OK. Zvereme. No, odme asi tieto baráky ísť pozrieť. Hej, no dobre, mám asi nejaký povoz. Nech tam nebeháme. V meste bola tá trojková motorka v strede zhruba. Tu je pred nami auto. No. Dobre, tak chyba aj tam, ja tam dojdem z tú motorku. Chci sa ale tak naštilovať, aby si išiel na rovno. No. Dúfam, že tam nebudú čupieť nejaký buzeraník. Nikdy. No to by malo byť pohodne. Thank you.
Táto ar. Nope. No dobre. Tak si na tom s boostami a s týmito vecami. 2-5. O, ja 3-6. Otázka, že kam sa posunúť. Na chvíľu dojde zóna. Asi pomer rovno, akože... Á! Už asi došlo. Tam je auto. Je to kúsek. Strelal? Nie. Ten bol nejak blízko nás. Hej, ale nevidel som ho. On bol niekde som ukryl. Tam? Môže po sebe strieľať na bezu. Tak tie kraby si a rovno ju vlutneme, ideme do piča. Dobre, vlutne, ja si dám zatiaľ boost. 5,90, zober si. Nechcem. Vyskúšaj si to. Ja si zoberiem grozu. Piči, teraz by sa mi hodil štepič. Trojko, vystatuje. Prečo, prečo, a do piču, už nejdeme prečo. To je zo zadu. Hej, Esko, poď prečo, poď prečo. Niekde za šutre. Au. Dva som aj dobehol. Kokoc. Lenže ja cez tieto kríky ho neuvidím do piča. A on ich tam nemá. Dobre, tu motorka môžeme ísť do piči, keď tak. Tu sme moc na otvorenom. Skúsime teda sem do tej dediny, aby označené. Prečo si išiel k ním? Išiel som k ním, som išiel do tej dediny prebanej. Čo? Že do tej dediny som chcel, však ja som nevedel, kde sú. Však som hovoril, že za nami vtedy, ak sme boli pri onom. Však no? Nie, ale to boli ešte dosť ďaleko vtedy. Za cestou. Má giličko na sebe.
dozadu ma klepe hentem. Nesmrteľný. Mare, koľkokrát mám trafiť si kokot? To nebolo po tebe? Žáru. Takže potom to je balasy. Hej. What? Čakaj, tam to vidím. Hej. Zaujímavé. Tento išiel cez plot, kokot. Nemal komu ísť. Nie. Ale stop. Kokot mi bije bol 4 krát hlavu už. Kde je ten kokot? OK. To ho nokli, nejak zdrhnúť. Kolegu mu nokli. Piče, akurát zastavil. Koko, ty zahýbu, jak bočí, ty vole. To piči. Postal sa na auto. Akurát tak mi ona zastaví. Ja si potrebujem vymeniť toto do piča. Čo? Tak. O, nie tak. Jasné, že mi to je bezme, ty kokot. Kokot, on stojí v strede ničoho a... Čo ti jebe, mňa by 100 000 krát odjebali, ty vole. Nie. Ten si vymení nazad tú grozu do piču. What? No. Je taký pocit, aký by na niekto random strieľal. Neviem, či sa tam baituje alebo čo. Ten asi hneď skapal, ne? To som ho len dorazil. Jo. A beží, napravo. No to musí byť bot, ty chod, ne? Hej, pozri na ten nick.
Mne sa celý čas zdalo, že nejak divne sa hýbu proste. Aj s tým resovaním za tým oným stromom, čo ma pičí, že trčí a trafáš ho. No a kde tu zoženiem teraz vestu? No. V niektorom baráku. Tamto asi nie. Teraz to budú všetky vesty. Keď treba, tak nie je nikde. A, easy. No ťa by ti teoreticky nemal ísť nikto. Od vody. Ďalšia úsek. No. Nevidia ťa, nevidia ťa. Jasné, že ne. Pičeho, to tam je úžasné. Není, je tam len jedna búda. Není sú tam žiadne domy, len jedna nejaká búda je tam. V zóne. Tak to je dobré na piču toto? No. To hore, to je jediná budova v tom. Oh! Ďalší bot. Keď je tak oblečený. Hej, to. Kempiť k uzraní. Do pánvice, ne? No. What the fuck? Vata nábojú cez neho posledný hlava. Dobre, to sú poslední dvaja, takže vieš, kde sú. Mám trafiť. OK. Neviem, či majú zvolnú. To bude asi za tým kameňom, ne? Ja tiež si myslím. Tento skurvený strom nie je nič vidieť, takže som safe isto. Ale neviem, či majú zónu.
musí bežať. Beží už. Zachytil za bruchu. Aby nemal soupres. Tak nemá. Dve grozy. No. Nice. Strašná hra. No. To ja som si moc nezahral. Hlavne tí traja boti. Vy boli teda. Á, len tomu som z motorky šupol 62 damage s tým oným. 590, to dobre. No tak som pustil full auto. To bol ináč dosť ďaleko. Tam písali, že efektív range je nejakých 200 plus metrov? 200-300? No okej. Okay. Myslím, že to je len tak nablízko, lebo však nič na to nejde, to máš full attachmenty už na tom. No, ale tak vieš si to, vieš prepnúť taký scope alebo čo. Že vidíš aj do diaľky trošku. Neskúšal som. No však nemal si kedy. Hej. Jak keď máš ten canted sight, tak takisto to funguje. Ja neviem ani čím sa to prepína. Myslím, že Alda pravé? Default alebo tak niečo. Hm. Ja neberiem ani tie one bočné mieridlá. No však to ani ja. Kedy začnú výklik vesty? V stredu sa to resetuje, či kedy, aký deň? Tam je záže stredu. Alebo útorek, polnoc, niečo také. No, keby sa mi podarilo nafarmiť oné levely, tak by som možno aj kúpil ten Battle Pass, len nechcem to kupovať, keď nenafarmím toľko oných levelov. No minulé ani neviem, kde sme skončili v tom Battle Passe. No čo je, čo sa deje? Čo, nemáme botov? Asi nie. Dáme random mapu. Daj. Keď sa nedá iná vybrať, tak aspoň random. No. Vieš, to je instant. No technology. Už otázka, že kam ísť? Do peškovej alebo zábavy. Tak poďme do zábavy, bude tam zábava. Určite áno.
No, budeme asi hľadať niekde auto, ne? No, asi. A možno aj doletíme, uvidíme. No, by sa to mohlo zapnúť. Jako mohlo, no. Hello. Hello. Mohlo by ísť aj rýchlejšie to lietadlo kľudne. Troška. Ale to je ešte staré vrtulové, vieš. Hej, hej. Mohli vymeniť za nejaké prúdové. Za stíhačku. Hej. Dobre, takže ideme do FUN. Hej! Nejakí votrelci? 1, 2, 3, 4. Ja sa zatiaľ nedívam to až tak. Dobre. Pred koncom. A piče, nepolavujú, idú s nami. Pozeraj. Musíme doprava tú koalpičovinu. Možno. Tam asi nikto. A nie, aj tam idú do piče matere. Tak to je to zábavu, alebo idú hen tam ona? No a sem idú do zábavy. Aj do piče. Prečím ďalej. Ty si kde? Sem som dopadol, hen tam už sú. Teoreticky môžeme tu nájsť zbranie skúsiť zabiť tých koalistov. Hej, hej. Tak panvicu by som mal. Prinešiť na M-ka, keď tak. Mám umpu, tak keď tak môžeme ísť. Mám aj ja umpu, len aspoň Red Dot by to chcel. Počkaj, Red Dot ti viem zobrať, vole, kde tu bol, či holo? Nie, mám Red Dot, mám. By to chcelo ešte vestu. To je len jednotková. Dobre, už mám aj ja jedničkovú. A môžeme ísť. Kurník. To vajca zabereš? Kompenzátor. Som kde tam bol, tak ten ti viem vyhodiť. OK. Aj dvojková prilba je vnútri. Prilbu mám. Viem ti dať štvorku. Stopu? No, toto, toto. No, ďakujem. Oni nám zatiaľ nazbierali veci, vieš, podľa dohody. Mhm. Ber si boost. Oh, vidie, budú začepení.
Je zatiaľ ticho okolo toho skladu. Nevidím ani žiadny pohyb. Neviem, či sú to oni, ale tak není to až tak ďaleko. Aj tu sú dole. Fuck. Tu je medzi barákmi. Dobrý. Má málo. Mať mi nevidno hlavu, lebo ja ho nevidím. Vnútri behá niekde, tam cupkal. Nice. Ten čo bral všetko, čo videl, ty vole? No ale zbrane nenašli, tento má VSS-ku, ale Scorpion. Držáky. Ale toto hore asi nemali vylútené tieto sklady, lebo sem bežali. No a tento koľko má? 400 nábojov do piči, pičkových. Či devinových. O, tak je to vylútené. Jop. Počkaj, čo ten drop? Nemá, ne? Vidno, 150 kg. Tu sa zlaňuje nejaký kokot napravo. Dvaja do piči sem ku domom. Tak je stanica. A niekto po nich jebal z hora, sa mi zdá. Ale ich nevidím. Odchádzajú na vlaku. Išli het. Volta, čo si. Ide ďalšie ťahacie. Otázne, že kam ísť, ty vole. Neviem, za chvíľu jebne zónu. Počkáme. Sto. Jednotkou nerozjebanou. No tu už tiež boli, ak tak kúkám. Už skiny. Idem skúsiť hneď tie baráky tu vedľa. Autíčko tu počuť. Je smerom dole ku mne nejak PCA. Možno až ďalej k tebe. A čo hľadáš? Všetko. Všetko? Ja ho neextended, nič, vieš. Hlavne mám šitnú M-ku. Všetkým som není moc totožnený. A ešte vymeniť jednotku vestu, vieš.
Jirka z koupa tu je. Jestli nepotřebuješ. Trojkový batoh je to. To za všecko máš. Že mám. Jak si na to zbůstal? 2. 9. Máš. Jaké výhodiny? To tu ťahajú nad nami akurát. A tak. Auto počul. Po moste ide ku tebe. Jo. Už jebe po mne. Od barákov niekde. Aj v okne som... Au, horím! No, asi som zdochol. No. V okne. Ja viem, ale z takého uhla, že na ňu nevidím. Super, do piči. Ten toho si mu dorazil? Áno. Pôjde lúpnuť. Ot. A to je druhý tým do piče. Ja stále som bol. Stalo. Nie? Nie? Ďalej. Ja idem ďalej. Iba jen tomu autu, k tomu taxíku, či čo to je. Tam som mal boosty. Hej no, to si zoberiem, bo to už teraz miniem všetko. More v strede zóny, v kuse. Celý deň.
Kotené auto. Na Neviem. teba. Hej? Kde? Prístup mor dole, či? Mi to len stalo. Neviem. Napravo. Tak točil, že... Točič. To je to vrak, ne? Nie, to tu býva. Dobrý deň. Dobrý večer. Má náboje. Aha, tam má štepič. Čo to je? To ma neviem, jak sa ide, ty kokot. Tí to strieľajú jebu, ale že by dačo trafili. No taký pocit, ako keby to boli boti. To tí zvyknú tak jebať nonstop. Koľko duj zastáva? Piči. Prosím vás, muže. The fuck? Aha. No dvaja. Dobrý. Dobre. Akurát začal tancovať. Jej, bože. Idem si za to pre keksík. Ale keksík není zdravý. Jak vieš? Možno má zdravý. Určite je fitness. Regan. Inak by nechcel. Tak potom v pohode. Dúfam, že nikto nebude otravať, jak Zavide dneska nechce do piče. Zavide chce mi jebať aj pondelkyni. Aj, ty kokoč. Som dnes nevedel vôbec spať. Čo ti je? Vedený som sa len premalo. No nepoďte všetko. Bože mo, to je smola, ty kokot.